nami ako vládne. Máme tu veľmi silný taký kolegiálny duch, všetci sa tu zvykneme stále zdraviť, aj keď sa s niekým osobne nepoznáme, týkame si. Je to tu naozaj také, myslím si, že výnimočné a toto by sme chceli mať v tom videu. Ktorý už pokus, Miňo? Neviem, start with inhale, exhale. Inhale deeply, rise onto your toes, and stretch arms high. Ako nám hodnotí tento deň? Podľa mňa to bolo super. A bola to dobrá skúsenosť. Big up.